Ahoj tu čau, ja som Matúš, toto je moje prvé video z hry Minecraft. Nachádzam sa na serveri Craftmania, čo je úplne epický server. A dneska by som si chcel zahrať Byte Battle, čo je tu na tomto serveri novinka. Tu startuje rýchlo. Neviem, či sa tam pripojím, lebo tam bolo 15 hráčov zo 14. Takže dúfam, že to pôjde. Ne. Takže kam? Tu 12, tam je jeden hráč. A tak sa tam pripoja asi. Rici. Rici, idź do Rici. Plus. Koľko? Traja hráči, ja vidím len dvoch. What? Mám Optifine na 1.8.3, takže som cez 1.8.3. Kde je Rici? To je si. On má úžasné slipky. Som zvedavý, čo odpíše. No, poďme. 5 hráčov. Koľko je tu potrebných hráčov? Jo, aspoň 6, aby to začalo. Dám si pre začiatok len jednu hru. Potom budem dávať aj dlhšie videá, pre začiatok len jednu hru, takto. Uvidíme, kto vyhrá. Ešte podľa toho, jaká bude téma, uvidíme. Som zvedavý. Minule som dostal Trabant. A som to prehral. Asi prečo? Potom nejaká zbraň, tam som nakreslil devinu, to som vyhral. A potom slnečnica, to som tiež vyhral, to bolo úplne pohode. Asi. Ale vyhral som to. Koľko je ešte? 10 sekúnd. Koľko je tu hráčov? Kde to je? 8 hráči, 8. Ale vidím len Ričiho. Rici. Ne, Rici. Vidím Ric. Sluchatka. Jo, tak to by som mohol dať. Ne. Tak. Dáme to takto po 3. Tak to dám ďaleko. Len takto. Inak budem ešte natáčať Minecraft, to na 1.000.000%. Budem natáčať ešte Dotu 2, čo je hra na Steame zadarmo. Počkaj, tuto jak to mám? Aha. Asi takto. Jo. Teraz vlastne urobíme hento. To je asi blbosť, to je hrozne blízko seba. A nie je to až také hrozné. Teraz tu kabel. Urobíme to z tohoto. Ne, z bielej vlny radšej. Takže takto. Odkiaľ asi odtiaľto. Kabel.
Tak dáme koncovku. Ak to. Tak a asi to je hotové. Ešte takto to spravím. Ešte to je krajšie. Tak. Keď tak napíšte do komentárov, to sa tu nejak dá s takou headkou. Proste, že máte nejakú headku, alebo ja neviem, čo to je efekt a že proste to bude tak jak TNTčko búchať, ale nebude to žiadne zvuky vydávať, len proste sakra. Ne. Len to bude proste robiť taký efekt jak TNTčko. Dneska nemám texture pack, čo sa stalo? Vždycky hrávam s nejakým texture packom, tak prvé video som dal bez neho. Ale na budúce video už bude na 100% s texture packom. Je z čoho vyberať, mám ich hodne, takže určite bude s texture packom. No poďme ešte koľko, ešte minúta 40. Čo ja budem robiť? Zatál. Tak ešte postavám ti normálne na uši. Toto tak takto a teraz zase robíme kábel z bielej vlny, ne. Urobíme to z tohto, z čiernej vlny. Tak, asi. Začúvaj. Som to moc nízko spravil, ale ešte oblok by sa to dalo. No tak toto je lepšie. Ne. Počkaj, jak to je zase. Tak. Toto spravím tak. To je dobré. Tak a tak. Jo. Tak ja si myslím, že to je celkom dobré. Tak ešte koľko? Aha, už sa to začalo. Ukáž to. Jo, on to má aj s headkou, tak mu dám dobrý. Jo, on má invis. Ježišimaria. On mu dá epic? Jasné. Čo to je? Jo, to je moje? Není. On má skoro také isté jak ja. Dám mu, čo mu dám. Dám mu dobrý. To som myslel, že som to ja. Jo, to som ja. Legendary. Jo, on má dobré. Ja mu dám mu dobrý, ako každému. Papam. Ty. Jaká ofina, skoro jak ja. Ale tento mal to pekné. No, takže dali sme si jednu hru, sľubil som, že to po prvej hre ukončím. Takže keď sa vám video páčilo, tak nezabudnite dať like, nejaký pekný komentár mi tam hoďte a samozrejme odber. Takže ja sa s vami lúčim, čus.